Že povie, že som falošná, tak ja poviem niečo iné. Tak ja som povedala svoj názor, ako to ja beriem. To si mohla povedať, že mám škaredé vlasy, alebo že vyzerám jak strašidlo. A to bol môj názor a bodka. Ja sa tu s tebou nebavím, proste ja ťa neriešim. Keď si ho mám niečo prehovoriť, tak si ho prehovorím pekne a bodka. Dobre, tak ale potom si ma vôbec nevšímaj. Však ja všímam si Potom na ťa. čo si ma všímaš? Nebo mě řekne, že tak hele Věrko, tak teď si mě nevšímej a zatím se do mě naváží, jako, tak potom proč si ho nemám všímat? A všímam si ťa? Si povedala, že ja si ťa vôbec nevšímam. Od začiatku do mňa Lea, potancuj, rob toto, hypsa. Aj keď sa zdá, že Zuzana má na tvrdé výroky svoje dôvody a Vierka ich znáša pomerne s prehľadom, niektorí z hostí hotela Paradise s nimi zásadne nesúhlasia. Tomáš z Niky sa energicky vrhajú do obrany vyšportovanej blondínky a to aj za cenu nepríjemnej konfrontácie. Tak dneska ma prebudili, videl som, jak za Zuzkou behali dve hrdličky, Niky a Tomáš. Tomáš tam hovoril, že to bolo veľmi neslušné a vulgárne vrchol proste neslušnosti. Teď jsem se zastal Věry před Zuzkou, protože jsem cítil, že její chování bylo hulvácký a ta holka si to nezaslouží, neznáme její minulost. Čo som povedala, to som povedala, je to môj názor a tak to bude proste. Ano, dobře, Ja no tak tomu je nikdy prostitutka. nebudem. Ale jako prostě to netahej do těch... To, co si řekla, je vrchol absolutního hulváctví. Tomáš a Niky boli veľmi aktívni v tom, že chceli prejaviť, že sú správni a slušní a že ako by to ona nemala robiť a že akože to prehnala. Tak, Já ji nepoznám, já to nemůžu posoudit, ale Dobre. tohle to říct holce, která přijde po 2 dnech a tak dále. Ale ja ho poznám. Dobre, no. ale ja ho poznám úplne inak, ako poznáte vy. A to, čo som aj povedala, je môj názor na ňu, A to dobre? ja chápu, Takže to Zuzi. musíte chápať. No je to A mňa tvůj názor, ten nezaujíma. nikto nebere, A za to, ale- že ona teraz tu hrá nejakú formu pred vami, že z toho Ne, smutná, ne. ona mi tam povie, že ja si myslím, že si falošná a už nemám čo k tomu dodať. Vy ma nebudete ovplyvňovať Ja ťa nechci, tým, ne. že ja som si povedala svoj názor. Tak, jak ty si môžeš povedať názor na mňa, na ňu, Tak proto ti ho povídám, že se mi to nelíbí, že je to vrchol absolutního hulváctví. Tak A já ale ti řeknu, a je když to jsem můj dostal názor. tu holku překam přes noc, dostal jsem jí, jakoby nechtěl jsem to, dostal jsem jí a jak já jsem jí poznal třeba během té chvíle, tak ti můžu říct, že ta holka je zlatá a tím, jak se zachovala, tak to jenom potvrdila. Přijde. Ale ona je taká, ona teraz hrá len formu, prosím ťa, ju poznám z reálneho života, vieš, koľko ona vecí spravila mne. Ona je totálne Já prepnutý vím, že človek, Zuzi, že ty to chápeš? neuděláš, Já já to to vím, myslím že- jenom kvůli tobě. A čo Že- kvôli mne? Ja si protože- poviem svoj názor, mňa to nezaujíma, keď budem mať ísť kvôli môjmu názoru do tak pôjdem, ale ja svoj názor nezmením, mňa nikto nebude ovplyvňovať, aby som si povedala Ale svoj já názor. Zlato, já ti neberu tvůj názor. Dobre, Já to dělám ja jenom už kvůli nemám tobě. čo riešiť, povedala som si svoj názor na ňu a bodka. U lidí budeš mít lepší, když jí řekneš. No ja prostě- jej nepoviem nič iné, ja si poviem svoj názor, proste ja nebudem jej hovoriť čo si o nej nemyslím. Chápeš? Tým, že ona mi povie, že som falošná, Taky tak neříkej to len nic. preukážem, že som falošná. Taky Tak neříkej jak nic, jsi já říkal, že vůbec si ji nechci. nevšímáš, tak si ji prostě takhle Ja som nevšimej. povedala, že si ju nevšímám. Já si vůbec nechci A zastávat povedala jí, som já to svoj dělám názor. kvůli tobě. Ale nemusíš to robiť kvôli mne. Já to dělám jenom kvůli Tak tobě. jak se já odprezentujem, že lidi tak se odprezentujem uvidějí já. jí a že ty jí nadáváš, že je prostitutka. No a čo? Zbytečně, to je... Ale chápeš, že- Nepleť to sem za ale- to, že ale je nie, prostitutka. chápeš, Pleť to, chápeš, co že ja dělá bych to- tady. Máš říct, ona první večer ukázala cecky jebačka. Dobre, neriešte to, choďte prosím vás preč, dobre? Ale já to myslím kvůli tobě, chápeš No tak to nemyslí kvôli mne, proste ja som si povedala, čo som povedala, ja som to chcela povedať, tak bodka. Tak jak Nela má svoj názor, môžem mať aj ja svoj názor, alebo čo? Ale můžeš, No. ježišmarja, to jsem ti vůbec neřekla. No, tak... Já jsem ti řekla, že takovýhle věci byste si měli vyříkávat doma. Dobre, ja to mám, Že ja co je čo z si poviem, tak to minulosti. si poviem. Máš řešit to, co je tady. Dobre, ale tak to je môj že by názor. ti někdo povedal pravdu. Jakú pravdu? Povedz mi, prosím jakú ťa, to pravdu. vôbec tady Ja som ti neřeš. dneska povedala najväčšiu pravdu, čo je pravdou a ty to vieš. Tak sa teraz nehraj a nerob sa na chuďatku, lebo to vieš, že to je pravda. Dobre, my vieme o sebe veľa vecí, ty no o mne vieš ale ja viem o tebe veľa Jaj. vecí. Hej, Takže já si tu hrám na chudětku, podle tebe. áno, hráš sa tu na chuďatko. Dobre. Aká si Ešte doma? niečo? Čo robíš doma? No, mám toto začať vyťahovať? Nevyťahnem to tu len z rešpektu k tebe. Tak nevieš, čo máš ticho. hovoriť. Keby mi na tom záležalo, že ak budem vyzerať pred celým národom. Až Prosím ťa, s kým sa ty bavíš? Sa so mnou ani nebav. Ja mám záujem sa s tebou baviť, chápeš? Tak ale potom, Nepokladaj mi tak ani ale Zuzana, otázky. potom si ma nevšíma, jak si povedala tam v bazéne, že si ma od začiatku nevšíma. Ale nevšímam že sa. to pre teba prostitútka. Tak čo si ma všímaš potom? Však lebo falošne, ne? Ja si myslím o tom, že treba povedať svoj názor, ale netreba naháňať človeka a na silu ukazovať, že aké je to byť správne a ako to mala povedať. Ja si myslím, že to je jej názor, ona to má právo vysloviť a že ten človek sa môže maximálne k tomu vyjadriť, ale neho poučovať a naháňať ho dovtedy, dokým nezobudí druhého človeka.